Predseda Národnej rady Slovenskej republiky vyhlásil voľby prezidenta Slovenskej republiky na sobotu 16. marca. Voľby v Brezovej pod Bradlom sa uskutočnia v budove základnej školy na sídlisku Dolné Lúky v čase od 7. hodiny rannej do 22. hodiny. Voliči budú mať možnosť tentokrát voliť v dvoch volebných okrskoch, teda v dvoch volebných miestnostiach. Pre tých, ktorí nemôžu prísť zo zdravotných dôvodov k volebným urnám osobne, budú pripravení členovia komisií s prenosnými volebnými urnami. V prípade, ak ani jeden z kandidátov na prezidenta nezíska nadpolovičnú väčšinu platných hlasov oprávnených voličov, uskutoční sa druhé kolo voľby prezidenta, a to v sobotu 30. marca.